Trenčín triumfoval v našej lige hneď v dvoch sezónach 2014-2015 a aj v tej nasledujúcej Ružomberok iba v sezóne 2005-2006. A zaujímavosťou je, že obaja víťazi týchto ročníkov v daných sezónach triumfovali aj v slovenskom pohári. Trenčín s určitosťou už nemôže z Fortuna ligy vypadnúť napriamo, aj to sa riešilo v tom predzápasovom štúdiu, kde ale tréner František Straka nabádal nielen tú futbalovú verejnosť, ale určite aj svojich zverencov šatní tretieho súťažného zápasu. No a hlavný arbiter Lukáš Dziviak práve v tejto chvíli odštartoval piatkovú predohrávku 6. kola v rámci nadstavbového. Nový efekt a aj výsledkový. Chrien, hrať po ňom môže Selecký, má to na levačku, hľadá pokutovom území Tomáša Vobčeka a jeho štvrtý gól v tejto sezóne platiť nebude. Z opačnej strany, ako sme na ňo zvyknutí. A znovu, Marek Žigmund, zatiaľ taký nenápadný výkon od domáceho kapitána, ale veľmi správne vyplňa priestory, aj keď teraz sa to Trenčanom podarilo. A menšiu medzierku za obranou, najmä teda medzi dvojicou Mojžiš Selecký Trenčania našli a toto bola azda najväčšia príležitosť. Hoci je to zväčšej diaľky, tá lopta sa do pokutového územia poslať dá a tak sa aj Selecký rozhodol, našiel presne Vobčeka, gól regulérne uznaný. Tomáš Vobček sa dnes presadiť dokázal a je to jeho štvrtý gól v súťažnom ročníku. Áno, Pires tam rozhadzuje rukami, on ako najvyšší hráč proste v centrálnej pozícii. Vobček si nabieha do centrálnej pozícii medzi 5 a 11. Výborne zahraná štandardka za obranu, ale ako hostujúci. Skvelá finalizácia. Ako všetko si v tejto akcii a v tejto štandardke všetko si sadlo tak, ako malo. Obček dnes nastúpil na 71. súťažný zápas. Vrátim sa k tomu až po koncovke. Madleniak a lopta končí po druhý krát za Kukučkom a raduje sa Krištof Domonkoš. A oprávnene, pretože tento hráč strieľa svoj premiérový gól vo Fortuna Lige za Ružomberok. Tak ako som povedal pri tom prvom góle, že Kukučka tam bol bez viny, tak teraz by som si toto tvrdenie nedovolil zopakovať, pretože nemyslím si, že to bola nechytateľná strela. Skončila ďaleko od neho. Roky pre loptu od Kelvina Piresa. Artur Gajdoš výborne našiel teraz Činoza Emeku. Škoda z pohľadu hostujúceho celku, že Emekovi sa nepodarilo vytočiť na Ťapajovú bránu. Ten v rýchlom slede ale musel byť ostražitý, pretože krátko na to už projektil smerom na jeho bránu prišiel a toto môže byť také správne povzbudenie pre hosťov. Povedať, že sa do kombinácie môže zo stredu pola zapojiť aj Lavrinčík. Trenčania si tam úplne nerozumeli, ale z pohľadu našťastie loptu dokázali udržať a vďaka Bajnovičovi už je na dostrel Artur Gajdoš, ktorý to trafil fantasticky. 58. minúta a 19-ročný záložník z Trenčína strieľa svoj 5. gól v tejto sezóne. Ale že aký? Famózny. Famózny, wow. Perfektne. Wow. Prvý dotyk s loptou, príprava na strelu, perfektná obalovačka, umiestnené, žrdí, typický Angličan, brankár bez šance, ako nádher, tlieskam. Spolupráca dvojice futbalistov, ktorí sú v tej strednej stredovej línii. Filip Bajnovič si pripísal 4. asistenciu, Gajdoš 5. gól. Ešte akýmsi vyvrcholením do tej 90. minúty a ono, ak sa pozrieme na čísla, tak Trenčín dal takmer 3/4 svojich gólov po prestávke a najúspešnejšie medzi 60. a 75. minútou. Lukáš Dziviak, na ktorého osobu sa teraz upierajú všetky zráky na štadióne v Ružomberku, s najväčšou pravdepodobnosťou naozaj červenú kartu vytiahol, pretože tam ukázal smerom k šatniam a áno, s číslom 11 Filip Azango opúšťa ihrisko v dnešnom stretnutí. Selecký. Madleniakov pás. Bobček znovu veľmi dobrý chrbtom k bráne. Posiela do pozície Štefana. Ktorý dáva svoj 8. gól v tejto sezóne. A trénerovi Petrovi Struárovi vyšla šťastná ruka. Štefan Gerec sa po druhýkrát proti Trenčínu dokázal presadiť z lavičky. A tá oslava gólu, tak to je ako z nejakého filmu. Ako toto, ako režia, gratulujem, pretože toto je úžasný záber. A to, čo som spomínal o Števovi pred pár minútami. Pôsobiska a na hraciu plochu príde aj so štvorkou Oliver Luterán.
Dušan Berok má na lavičke napríklad aj Gabriela Halabrína. Jeho futbalistu skupný výkon potleskom. Lutera už na hracej ploche sleduje ako Štefan Gerec. Aj s kapitánskym C-čkom posúva loptu do ľavého krídla, kde je Madleniak a následne aj Selecký, jeho strelecký pokus, ktorý trošku pripomínal tú koncovku. Teraz to spravil tak, ako to mal spraviť aj predtým a bol by stále ešte ten výsledok otvorenejší, ako je teraz. Matúš Kmeď, futbalista, ktorý dokáže vypáliť z väčšej diaľky, to teraz preukázal naplno. Superiacemu útočníkovi a ukázať mu, že tu som kráľom ja. Center do pokutového územia na Madleniaka. Bobček znovu z druhej vlny, tak veľmi rád by dnes strelil aj ten druhý. Iba vo svojich 26 rokoch snaží reštartovať kariéru. Dnes prišiel z pozície náhradníka. Ale z pozície náhradníka prichádza aj Marko Kelemen a s ním aj štvrtý gól trénerovi Petrovi Struhárovi. Dnes dvakrát vyšlo striedanie. Áno, dobrý žolici z lavičky. To som spomínal, zdá sa mi v prvom polčase, že dnes môže rozhodnúť aj lavička a tretí, štvrtý gól padol. A respektíve padli. Boli teda celkovo v tejto sezóne, zaťažili ich konto 7 presnými zásahmi. Uvidíme, či ešte nejaký golik uvidíme. Kupusovičová aktivita, Oliver Luterán, Štefan Gerec, takže by ešte jeden protiútok oranžovej vlny. Nie, hlavný arbiter Lukáš Dziviak ukončil zápas signalizáciou na hodinky a Ružomberčania sa vôbec nemusia hnevať, pretože doma dokázali poraziť Trenčín 4-1. A...